Toto je nový 3D skener FE Dynamics Trion P2. Je to absolútna novinka, čo sa týka mobilného slam skenovania. Ponúka presnosť až 12 mm v postprocesovaných dátach, dosah skenovania až 60 až 70 metrov podľa reflektivity objektu. Tento skener je teda najmä vhodný pre developerov, architektov, ale najmä pre projektantov a teda zhodnocovanie a snímanie budov v aktuálnom stave. Jeho váha je okolo 1,2 kg v závislosti na konfigurácii. Vďaka zabudovaným kamerám ponúka real-time kolorizáciu mračna bodov a vďaka prednej kamere okrem SLAM algoritmu ponúka aj vizuálny SLAM algoritmus, kedy zarovnáva jednotlivé dáta aj pomocou obrazov. Relatívnou novinkou proti predošlému modelu P1 je aj GNSS anténa, čo nám umožňuje mať georeferencované 3D dáta, mračná bodov a zároveň nie je potrebné vonku robiť tzv. Loop closure a teda pre nejaké dlhé trasy popri železnici alebo popri ceste sa nemusíme vrácať na spiatočné miesto a môžeme procesovať vlastne tieto dáta pomocou RTK a aj PPK korekcií. V cene zariadenia je software FJD Trion Model, ktorý umožňuje procesovať dáta, robiť ich kolorizáciu, rôzne základné úpravy ako segmentáciu, vystrihnutie nepotrebných dát. V rámci tohto softvéru je aj modul Reality Modeling, čo vám umožňuje vytvárať fotorealistické Gaussian splat modely. V rámci celého ekosystému máte aj platformu na zdieľanie dát so zákazníkmi, kde môžete zdieľať samotné point cloudy, vytvorené meše, Gaussian splat modely, ale napríklad aj virtuálne prechádzky a panorámy. FJD Trion P2, rýchle, presné a moderné 3D meranie.